Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Dnes nás čaká level menom Prepady hliadok. Prepadni ogri hliadky v lese. Argumenty, základná syntax, if, premenné. Zmeníme si iba meč na lepší. Ciele znič všetkých ogrov. Hliadku v lese pomocou move xy. Budeme sa presúvať po jednotlivých kontrolných stanovištiach a na každom stanovišti pomocou podmienky if zistíme, či sa nachádza v okolí nejaký ogr. Ak sa nachádza, tak na neho zaútočíme. Najskôr sa presúvame na prvé kontrolné stanovište, ktoré má súradnice 24-42. Nájdeme tu najbližšieho nepriateľa, ktorého si uložíme do premennej enemírna. Ten názov si zvolíme ako chceme. Logicky je označiť prvého nepriateľa enemy1. A ak ten nepriateľ enemy1 bude existovať, tak na neho zaútočíme. Stačí nám zaútočiť raz, pretože máme dobrú zbraň. Potom sa presunieme na druhé stanovište. Tiež tam nájdeme najbližšieho nepriateľa a uložíme si ho do premennej enemy2. Ak nepriateľ enemy2 existuje, tak na neho zaútočíme. Potom sa presunieme na tretie stanovište. Nájdeme tu najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho do premennej enemy3. A ak ten nepriateľ bude existovať, ak nebude hodnota tej premennej enemy3 null, tak na tohto nepriateľa zaútočíme pomocou metódy attack. Nesmieme zabudnúť zmeniť argument na enemy3. Už nám zostávajú iba posledné dve kontrolné body. Súradnice toho štvrtého sú 39 a 24. Opäť tu nájdeme najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho logicky do premennej enemy4. A ak tento nepriateľ enemy4 existuje, tak na neho raz zaútočíme, pretože mám dobrý meč. Zostáva nám posledný kontrolný bod. Presunieme sa na neho pomocou metódy move xy, kde zadávame stĺpec a riadok medzi metódou a objektom je bodka. Ten objekt môže byť po starom self, po novom hero. Nájdeme posledného hrdinu menom enemy5. V premennej enemy5 bude uložené jeho meno alebo null, ak ten nepriateľ neexistuje. Zloženie nepriateľov sa mení po každom stlačení tlačidla odoslať. Takže nemôžeme to zakodovať napevno, že ako to vyzerá teraz, že napadneme nepriateľa na prvom stanovišti, potom na tretiom a nakoniec na piatom. Po stlačení tlačidla odoslať sa rozloženie tých nepriateľov zmení. Uvidíme, kde budú tento raz. Na prvom stanovišti zostal, ale vidíme, že na treťom nie je, ani na štvrtom nie je, a je až na záverečnom stanovišti. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s podmienkou if.